Nikto ťa nemá rád. Čo to vlastne znamená? Možno si myslíš, že si sám, ale pravda je, že každý z nás prechádza obdobím, keď sa cíti osamelo. Je to normálne. Všetci sa občas cítia odcudzení, ako by sme boli na ostrove bez lode. Ale zamysli sa nad tým, prečo sa tak cítiš. Je to len pocit, alebo je to realita? Mnohokrát sa stáva, že si nevšímame tých, ktorí nás skutočne majú radi. Môže to byť rodina, priatelia alebo dokonca kolegovia. Možno sú okolo teba ľudia, ktorí ťa obdivujú, ale ty ich nevidíš, pretože si zamestnaný svojimi negatívnymi myšlienkami. Skús sa na chvíľu zastaviť a zamyslieť sa nad tým, kto ti v živote naozaj záleží. Ak sa cítiš osamelo, je dôležité si uvedomiť, že láska prichádza v rôznych formách. Nie vždy je to romantická láska. Môže to byť aj láska priateľská, láska k rodine, alebo dokonca láska k sebe samému. A práve tá posledná je najdôležitejšia. Ak sa nemáš rád ty sám, ťažko môžeš očakávať, že ťa budú mať radi iní. Zameraj sa na seba. Čo ťa robí šťastným? Aké sú tvoje vášne? Možno je čas objaviť nové hobby, stretnúť nových ľudí alebo sa zapojiť do komunity. Keď sa otvoríš novým skúsenostiam, zistíš, že láska a podpora sú všade okolo teba. A ak sa ti zdá, že je to ťažké, pamätaj, že nie si sám. Existujú organizácie a skupiny, ktoré ti môžu pomôcť. Nezabúdaj, že je v poriadku požiadať o pomoc. Niekedy stačí len malý krok, aby si sa dostal z pocitu osamelosti. Na záver, ak sa cítiš, že ťa nikto nemá rád, pamätaj, že láska začína v tebe. Nauč sa mať rád seba a ostatní ťa budú nasledovať. Láska je ako magnet. Priťahuje ďalších, keď ju vyžaruješ. Tak sa usmej, otvor svoje srdce a uvidíš, že láska sa nájde.